Veľká noc je pre kresťanov oslavou zmrtvých vstania. Súčasťou Veľkej noci sú aj veľkonočné kraslice, preto aj brány nášho Trebišovského kaštieľa sa už po 23. krát otvorili všetkým milovníkom zdobenia vajíčok pod názvom Víno a kraslice. Naši návštevníci si okrem prehliadky krásnych, tradičných i netradičných kraslíc a rôznych ich techník môžu vyskúšať práve techniky zdobenia kraslíc, môžu si ochutnať výborné tokajské víno, ochutnať tokajské veľkonočné koláče. K tejto technike som sa dostal cez jedného známeho, ktorý mi poslal fotky vajíčok zdobených semienkami a zapáčilo sa mi to, chcel som to skúsiť. No a je to celkom zaujímavé a tu v múzeu napríklad z tých krasličiarov, ktorí tu predvádzajú tie techniky, tu to nerobí nikto, takže som tu s tým teraz ja. Existuje mnoho techník na vytvorenie kraslíc, od tých najjednoduchších, ako je nalepovanie nálepiek, až po zložitejšie, akými sú dierkované vajíčka. Vosková batika je najstaršia batika, najstaršie maľovanie vajíčiek, pretože predtým sa venovali tomu, že batiku robili na zvarených šupiek, potom cvikli a tak ďalej. Prilepovali na to rôzne rastlinky a tým pádom sa im vajíčka farbili. Najčastejšie sa zdobia slepačie, zriedkavejšie tiež kačacie a husacie vajcia. Vajce bolo predmetom kultu u rozličných národov. Slovanskí predkovia ho považovali za symbol plodnosti a začínajúceho života. Najčastejšie používali vajíčko ako magický prostriedok na ochranu ľudí a dobytka od škodlivých démonov. Moje obľúbené techniky sú obhačkovanie, obnitkovanie perlovkami. Práve tú techniku teraz robím. Potom madeira, motivy, sú to rôzne abstraktné, rôzne kľúčky, kvietky. Viac dominuje červená ako farba a potom sa púšťami do farieb žltá, zelená, oranžová, ktoré sú typické pre jarný rozkvet kvetín. Na kvetnú nedeľu sa pripravuje v Trebišovskom múzeu pre malých i veľkých tvorivá dielňa v zdobení veľkonočných kraslíc. Vystúpi folklórna skupina Parchovianka a pre deti je pripravený program s množstvom zaujímavých súťaží. Pre našich šibačov počas veľkonočného pondelka budú pripravené aj takéto krásne vajíčka. Pre internetovú televíziu Trebišov Nikola Taferková.